Povesť o kaštieli v Nebojsi. Málo kto vie, že na Slovensku jestuje dedinka s rozprávkovým názvom Neboj sa. A v jej strede kaštiel do 4 svetových strán stavaný a veru aj tak vyzeral. Nebojácne. Turkov ani iných nepriateľov sa nebál. Keby ho aj niekto dobil, obrancov by nedostal, lebo z kaštieľa pod zemou viedla preč tajná chodba, ktorou kone, ba aj celé vozy mohli prejsť. Páni z kaštieľa to mali pre náramne vymyslené. Keď bolo najhoršie, zlato, zbrane, aj iný majetok naložili na vozy a odviezli preč. Chodba bola spojená s iným šlachtickým sídlom, so slávnym kaštieľom Galanským. Pán kaštieľa Nebojsi, Ištván, pochádzal z rodu Balogovcov a bol najlepším priateľom grófa z Galanského kaštieľa. Čo sa oni napoľovali, koľko zvery nastrieľali po okolí, to by ťažko niekto spočítal. I na bojovom poli proti Turkovi vedno seba stáli a chránili život jeden druhému. Takíto oni boli veľkí kamaráti. Na zemi ich spájalo kamarátstvo, pod zemou dlhá chodba. Neraz ňou z jedného kaštieľa do druhého strelivo či proviant pre vojakov vozili, ba i zlato ratovali, keď osmanské vojsko obliehalo ich príbytky. Zdalo sa, že ich priateľstvo sa nedá zlomiť. Avšak veľakrát sa v histórii opakuje, že srdce krásnej ženy je viac nebezpečné ako tá najostrejšia šabľa. Toho osudného roku sám cisár povolal Ištvána Baloga južnú hranicu uhorskú chrániť. Keďže tušil, že tak skoro sa jeho služba neskončí, pobádal aj svojho priateľa Károja, aby šiel prežívať vojenské dobrodružstvá s ním. On sa mu aj sľúbil, no pár dní pred odchodom spadol z koňa tak nešťastne, že si nohu dolámal a na lôžku pripútaný zostal ako taký Lazar. Nuž Ištván Balog na dolnú zem odcválal sám. Károj zostal vo svojom galantskom kaštieli opustený, ženy nemal a bez kamaráta mu bolo otupno. No nebol vo svojom údele sám. Mladá manželka jeho kamaráta Ištvána po jeho odchode sama musela kaštieľ spravovať. A kto by to bol len tušil, koľko roboty okolo takého panstva je? Služobníctvo hneď zlenivie, keď vytuší, že nad ním bič neplieská, paholci rozbehnú sa za dievčatami a slúžky tiež samé vo svojich komórkach nezostanú na ocot. Tu strecha na kaštieli tečie, tam pšenica z poľa nepozbieraná, ani riadne do sípok neuložená, deti poddaných akousi čertovou hnusobou sa nakazili, a kto ich má ratovať, ak nie ich pani? Byť urodzenou nie je také jednoduché, ako sa zdá. Mladá pani Ildiko nevedela, kde jej hlava stojí. A tu zrazu starosť navyše. Poslal po ňu s prosbou pán z galanského kaštieľa Károj, že sa mu s nohou pohoršilo, či by sa neuráčila návštevou ho poctiť. A tak Ildiko nechala koč pristaviť, pohoniť šibol do koní a kopytá zarachotili na nádvorí kaštieľa Nebojsa. Károj ležal na lôžku zmorený. Milá moja, som tak rád, že vás vidím. Zmorený tu takto ležím a pánstvo sa mi rozpadá pod rukami. Ildiko pribudli nové starosti. Felčiara nebolo, lebo všetci súci chlapi bojovali s Turkom. Začala sa starať o kamaráta svojho manžela Ištvána. Nohu mu obvezovala celé mesiace. Keď sa chorého dotýkala ženská ruka, zlomenina sa zázračne hojila. Károj sa usmieval a takto Ildiko chválil. Či som len šťastný, že sa mi takej pocty dostalo, že ma ty, krásna Ildiko, liečiš. K vašim službám, môj pane, jemne sa uklonila Ildiko. A či nie si ty smutná, keď tvoj manžel z vojny tak dlho nechodí? Veď je tomu už takmer rok. Ani správy o ňom nemám, neviem, či sa mu niečo nestalo, zosmutnela Ildiko. Sama sa o statok starám, všetky starosti na mojich pleciach zostali. Ale nesťažujem sa. Môj muž za cisára bojuje. Hádam sa mi raz domov vráti. Raz, keď už letné slnko sadalo na polia voňavé od dozrievajúcej pšenice a deň sa chýlil k ďalšej osamelej noci, pán Károj chytil Ildiko za ruku. Jeho mužná, silná dlaň, čo zvykla šabľu zvierať,
Teraz dotkla sa dlhých belostných prstov a zakryla na jednom z nich prsteň svadobný. Buď moja, šepol pán podmanivo vo vlhkej záhrade priamo pod hviezdami. Predlho sa panej Kaštieľa z Nebojsi nedotkol žiadny muž. Celé veky do jej duše nikto nenazrel cez hlboké oči. Nikto sa nezaujímal o to, čo cíti jej ženské srdce. A dnešná letná noc, keď sa na ňu šaty potom lepili, bola príliš horúca. Predlho pán Galantský neobjal útle dievčenské plecia, nepohľadil po vláskoch ani princeznu, ani obyčajné dievča. Vari je zločin, keď prepukne medzi dvoma srdciami vášeň, tak si pomyslel roztúžený pán Galanský, keď začal boskávať Ildikov na horúce pery. Nikto nesmie vedieť, čo sa tu stalo, skríkla Ildiko a napriek tomu sa vrhla Károjovi do náruče. Keď slnko ráno vstalo, hriech bol na svete. Vráť sa domov podzemnou chodbou, ktorá medzi kaštielmi Galanta a Nebojsa vedie. Nikto nič nezistí, navrhol Károj. Vrátila sa Ildiko domov tajnou chodbou a celý deň preplakala. Ale neplakala preto, že sa hriechu dopustila a svojho manžela podviedla. Slzy ronila kvôli pánovi Károjovi, lebo cítila, že vrúcnou láskou k nemu zahorela. Láskou zakázanou, láskou sebeckou, ktorá vo svojej skúposti uchytiť cudzie srdce chce. Láskou, ktorá naveky nielen jej manželstvo zničí a celé pánstvo Kaštieľa Nebojsa, ale aj priateľstvo medzi dvoma kamarátmi navždy rozbije. Nebodaj medzi dvoma kaštieľmi aj vojna vznikne, a to kvôli niečomu tak prchavému, ako je manželská vernosť. A napriek tomu každý večer Ildiko utekala tajnou chodbou k milencovi, nesmiernou túžbou po jeho dotyku hnaná. Túžbou milovať silnejšia ako rozum bola práve tu a teraz. Len ma miluj, ber si ma celú, ty si dážď a ja suchá zem, polej ma, suchú na mne nitku nenechaj. Čo bude potom, keď sa domov manžel vráti, ju nezaujíma. Aby nikto nič nezistil, stretávajú sa v strede tajnej chodby, čo vedie v podzemí medzi dvoma kaštielmi a tam si rozkoš užívajú. Milujú sa jak zveri, čo nepoznajú mieru. A slnko neskorého leta, zakrývajúc si tvár oblakmi pred touto katastrofou, by zapadalo za polia v tomto hriechu nevídanom navždy, keby tu zrazu čierny kôň nezaerdžal na nádvorí Kaštieľa v Nebojsi. Ištván, pán Balokský, navrátil sa z vojny domov. Kde si, žena moja nádherná? Doma som a navždy zostanem. Ištván sa do náruče svojej Ildiko chce vrhnúť, no ona akási chladná je, netýkavá. Jej úsmev je strojený, slzy v očiach nie od radosti, ale od žiaľu sa lesknú. Vari sa doma voľajaké nešťastie prihodilo? Nerozumie Ištván. Všetko je v poriadku, vyhýbavo rečie Ildiko. Nebolo. Pán Ištván prechodil celý kaštieľ i statky, poľami predsválal a snažil sa zistiť, čo sa stalo. Ale čo ako hľadal hrdzu na mečoch, trhlinu v múroch zámku či prasklinu na hlavniach obranných diel, zrada sa nachádzala inde. Nepriateľ tentokrát neprichádzal z vonkajších hraníc kráľovstva, číhal vo vnútri hradieb v samotnom srdci panej domu. On zaspával so ženou na manželskom lože, cítiac sa sám, bez jej dotyku, ako by tam ani nebola. Len bezduché telo nachádzal vedľa seba. Keď sa jej snažil dotýkať, ako by s chladným kusom ľadu pod perinou ležal. Prešli týždne a Ištván len ako tieň chodil. Keď zavítal po dlhom čase za svojím nerozlučným kamarátom Károjom do Galanty, aj tam čosi šípil. Akýsi zlý pach vo vzduchu visel. Usmievaš sa na mňa, priateľu? Vítaš ma po dlhom čase? Ale či ja Vari nevidím, necítim a nepočujem, že už nič nie je také ako predtým? To mám na čele tretie oko mať, aby som pochopil, čo nás rozdeľuje? Neviem, o čom hovoríš, bratku, čudoval sa Károj. Poď a objím ma ako starého kamaráta. Ištván sa čudoval. Čo zlé spravil? Čím sa previnil? Kaštieľom prechádzal v zlej nálade, každý sa mu vyhýbal. Ildiko sa neusmiala, aj keď bol deň pekný, slnečný, ako stvorený na lásku. Iba vtedy sa jej tvár rozžiarila
keď niekam odchádzala. Vzbúrila sa v Ištvánovi hrdosť. Spadnutý hrebienok mu narástol, už nechcel žiť ako zmoknutý kohút, čo mu gazda Pierka vytrhal z chvosta. Vybral sa on poradu za kamarátom do galantského kaštieľa. Komnaty tam však boli prázdne. Kamarát sa kdesi táral a tak sa Ištván rozhodol, že sa vráti domov. Zaumienil si, že prejde do Nebojsi tajnou chodbou, ktorú už dávno nenavštívil. Ženu prekvapí, že príde domov bez koňa a takto ju možno konečne rozveselí. Kráčajúc temnotou si na cestu iba fakľou svietil, zatuchnutý vzduch ho zadúšal rovnako ako pohľad na Ildiko. A tu zrazu asi v polovici uvidel vpredu pred sebou svetlo. Zakrádajúc sa ako zlodej zbadal dvoch ľudí, čo sa milujú a obcujú ako také zvery v kopke vytesanej do skaly podzemnej chodby. Najprv si odplul, že sa mu služobníctvo zvrhlo. Hanba! Var je on takým zlým pánom, že paholkom a slúžkám lásku nedovolí na Božom svetle? Veď nech, keď si svoju prácu porobia, v tejto diere pekelnej sa skrývať predsa nemusia. Šiel k ním, pripravený karhať ich, keď tu zrazu plameň na chvíľu krátku, ale o to bolestnejšiu, odkryl milencom tváre. Do Ištvána naraz až dva blesky udreli. Zabuchol dvere, zatarasil ich, aby sa von milenci nedostali. Utekal chodbou späť do Galanty. Závoj tajomstva spadol na Ištvánovú dušu ako opona za nepodareným predstavením. Kto ho trestce a za aké činy? Boh či diabol? A či sa mu vysmievajú? Vybehol z chodby, svet sa mu rozpadáva. Ani Turek nemusel zavítať na jeho pánstvo, všetko sa mu pred očami rúca. Ako by streľba z kanónov borila všetko okolo neho. Náhle si uvedomil v celej hĺbke svoju nedbanlivosť. Nechal Ildiko na pospas samote, zatiaľ čo on sa po svete túlal za hlúpymi víťazstvami. Ale na druhej strane, kto bude brániť hranice kráľovstva, ak nie takí muži ako on? Ach, Ištván, či si ty hlúpy, keď si veril v lásku? Smial sa diabol. Ach, Ištván, či si ty dôverčivý, keď veríš v priateľstvo? Takto on tríznil sám seba protichodnými citmi, až kým sa dočista nezbláznil. Ištván kričí ako na paholkov v Nebojsi, tak na služobníctvo v Galante. Do práce! Pušný prach hotujte! Čo sa deje? Turek ide, vojna sa blíži, pýta sa znepokojené služobníctvo a súdy s nebezpečným nákladom váľa zo skladov. Nanoste všetko do ústia podzemnej chodby a keď slnko zapadne, zapálte súdy a utekajte, čo vám nohy stačia. Potom Ištván nasadne na koňa a trieli do kaštieľa v Nebojsi. Tu rozdá rovnaký príkaz ako v Galante. Služobníctvo sa opäť vypytuje. No Ištván nikomu neodpovedá, je taký zúrivý, že nikto sa ho neopováži neposlúchnuť. Keď sú súdy s pušným prachom nanosené na obe konce tajnej chodby, Ištván hľadí na slnko. Keď sa oranžový kotúč dotkne rozľahlých polí, Ištván ďalej nečaká. Zapálenú fakľu hodí do chodby a beží. Len beží a plače. Naveky sa milujte tam pod zemou a nikdy už cestu na svetlo sveta nenájdite, iba ak do pekla. Vraví sa, že medzi kaštielmi v Galante a v Nebojsi kedysi viedla tajná chodba, ale je už zasypaná. A cestu dnu nikto nenájde. Ani milenci Károj a Ildiko, ktorí tam naveky blúdia pod zemou a hľadajú cestu von. Cestu von zo zakázanej lásky.